ktorým ujažina, že sa nahrysoňová, naša babica nás poslala za vami. Ja som len doktora Lore. Pozrite sa, pán... Hryzon, Martin Hryzon. Je najvyšší čas. A vaša žena... Vašej žene musíme urobiť operatívny zákrok. No ale ak sa ani tomu nedržiavali, bude vás to stáť... Pán doktor, ale ja nemám peniaze. Tak potom jej nemôžem pomôcť, čo ja môžem. Pre Kristove rady, ale môže zomrieť. Môže, to máte pravdu. Ale pochopte, zadarmo sa neslúži ani pánu Bohu. Pán doktor, ale na mojich riešku dušu, keby som predal všetko, čo mám, aj tak mi nevyšlo. A nikto vám nepožičia? No, tí chudovníci snáď, ale tí nemajú z toho. A tí ostatní, aj. Tak potom, ľudujem. Čo si ho, pán doktor? Položte ju na chodbe. A druhý raz ma šokrákom nevolajte. Ja som veľmi rád, že sa mi podarilo do tohto vydania, do tejto relácie dostať hneď niekoľko ľudí a niekoľkých, dá sa povedať, pamätníkov, pretože našou dnešnou témou bude divadlo a vlastne začiatky divadla v Žarnovici. A ja postupne nejdem teda vás postupne predstavovať, budete mať svoje titulky, ale začal by som pani Benčaťovou, pretože ona bola práve tou osobou, ktorá stála za zrodom a bola iniciatorkou zrodu prvého divadelného súboru v Žarnovici. Tak prečo ste sa a kedy to bolo rozhodli niečo také, ako spraviť divadlo v Žarnovici? No, oslovil ma riaditeľkin manžel, som robila na preglejke, že či by som nešla robiť na osvetu, lebo akurát vypadla jedna sila. No tak ja som bola veľmi rada, keď ma oslovil, že veľmi rada reku, lebo od detstva aj v škole som hrávala divadlo, najprv potom som organizovala u nás na dedine. No a veľmi som bola rada, že teda môžem ísť robiť na osvetu. Mala som na starosti zaujímavú umeleckú činnosť. No a keď som nastúpila, tak mi pani riaditeľka Marta Danková povedala, že čo všetko, ako mám robiť. A zdôraznila založiť divadelný súbor. Tak som sa na to podujala. A dovtedy, že vás prerušujem, dovtedy tu nebol žiadny divadelný ani... 20 rokov sa tu nehralo divadlo. A takže bolo? 20 rokov dozadu? Áno, aha. Ale a veľmi hlboké korene to boli zakorenené vtedy. Mm-hmm. Ešte si pamätám, keď som bola v Kremnici, som pracovala, tak bol tam, mali chatu, jeden autor divadelných hier a hovoril mi, že aj v Kremnici sa hrávali divadlá a že on zložil takú operetku, ale už si nepamätám akú. A v Kremnici mu to nezobrali, ale Žarnovica to zobrala. Mm-hmm. A to sa rozprávame ešte o tých dobách pred týmto súborom, ešte než som, mm-hmm. tu ako bola. Dobre, tak ako ste sa zhostili tej úlohy, že to teda idete zorganizovať? No ešte chcem povedať toto. Keď sme prišli bývať sem do Žarnovice, tak dcera chodila do hudobnej a prišla som akurát na nejaké predstavenie a videla som, na stene bol obraz, prvá slovenská premiéra tej operety, čo zložil ten pán. No, a ten obraz, ja som ho už hľadala, teda overila som, že videla som to, vzácna pamiatka, no ale stratilo sa prste. Mm-hmm. Nikto nevedel o tom nič. A mňa sa to veľmi dotklo, pretože som poznala toho autora. A to bola celoslovenská premiéra. Takže to bola... Žarnovici zrovna. Vzácnosť. Mm-hmm, vzácna. No a teda, no. Keď ste... Dostali tú úlohu, keď ste nastúpili na kultúru? Keď som nastúpila, tak hovorím, že mi riaditeľka ako zdôraznila založiť divadelný súbor a veľmi ma to ako zaujalo. Chodila som všelikade po domácnostiach, po závodoch, zháňala som ľudí, ktorí by boli ochotní hrať. No, konečne sa mi to potom podarilo, že som našla týchto mojich štyroch samých prvých divadelníkov. No a teraz sme
konečne v roku 1977 sme hrali prvú divadelnú hru, volala sa Juvelír. Tak aj vy ste teda hrávali? Aj vy ste nie, boli... nie, ja som len organizačne robila všetko, zabezpečovala. Mm-hmm. No. Takže takto sa vám, a čo, aký vtedy bol súbor, aký veľký? Či len týchto štyroch sa vám podarilo zohnať? No vtedy nás bolo, tá prvá hra bola 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mm-hmm. A boli také vekové rozdiely, že napríklad jeden pán nám hral divadlo, mal 60 rokov, vyše 60. Pán Karnas hral Drotára. Áno, tak a 16-roční chlapci. Takže bol velikánsky ozaj rozdiel. Ale... Čiže ste mali komplet spektrum teda ľudí. Aspoň sa vám to dobre obsadzovalo, teda, keď ste mali z čoho vyberať z tých, myslím, tých vekových. Ale boli aj problémy, pretože napríklad prišiel na skúšku tí mladší. Prišiel na skúšku, povedzme, 3, 4, 5 krát, potom odkázal, už neprídem. Tak sme potom, už mi bolo ľahšie, pretože už aj títo herci už zháňali náhradu. Takže proste už sa to lepšie dalo. Že ste neboli sama na všetko. Áno, sama, ale to samé prvé zorganizovanie to bolo úplne na mne. Dobre, posuňme sa ďalej. Vedľa vás sedia teda traja herci, ktorí v tom čase všetko začínali. Vedľa vás po lavici sedí pán Šebian, ktorý začal síce ako herec v tých prvých hrách, ale ste vlastne skončili v úvodzovkách. Aj dodnes ešte pôsobíte veľakrát aj ako režisér. Tak ako si vy spomínate na svoje začiatky a začiatky tohoto súboru? A vlastne nepovedali sme ešte ani názov, či ste vôbec mali nejaký názov, ten súbor v počiatku. Nie, to bol názov, vtedy sa tie názvy asi nedávali, tých súborov. Prakticky to bol len divadelný súbor, ktorý bol oný, kde bol zriadovateľ okresného, teda osvetové stredisko. Mhm, čiže takýto. Čiže pod týmto väčšinou, pod týmto zriadením takýmto pracovali všetky tie súbory ešte pred revolúciou. A keď som teda spomenul tú réžiu, tak kto bol prvým režisérom tohto súboru vášho? Ja som prakticky hrával ešte v Hute, tam som hrával aj režíroval a tak ďalej. A keď sa tu začalo divadlo, tak som prišiel napríklad na toho Juvelíra na obsadenie prakticky ako herec. No a po prvej tej sezóne, po prvom tomto predstavení som potom prevzal tatovku režiséra. Predtým to robila, začínala to pani Drienková. A pani Drienková bola niečo pánovi Drienkovi? Manželka Edvarda Drienkova. A pán Drienko, keď sme už teda pri ňom, tiež bol zakladajúci člen súboru? Či vtedy on ešte o divadlo nejavil záujem? Vtedy som len tak vedel o ňom, čukal a potom sme spolupracovali, on väčšinou prakticky robil s deťmi. Aha. Tie detské súbory, ale takto sme sa stretávali a prakticky on inklinoval k tomu dospelému divadlu, lebo aj on hrával, napríklad hral ešte pred tou sezónu, čo sme my začali, z tých starých divadiel, tam mi spomínal, že hral Promete, alebo to. Čiže viac menej jeho manželka bola vtedy činnejšia ako on, ja teda z mladšej generácie som... On prakticky pracoval s tými deťmi viac menej a tie detské súbory, kde tam zožínal na tých súťažiach aj určité ceny. Bol až tak dobrý, že sa páli, ide Drienko, no tak sme nemali ich súťažiť. Lebo nemáme šancu, hej? Dobre, a keď teda ste sa vy už zhostili tej taktovky vedenia tohoto súboru a teda nácviku týchto hier, boli ste zároveň, no možno aj autorom, či ste aj autorom nejakých hier, či ste si písali a hlavne ma zaujíma, podľa čoho ste vyberali ten repertoár, že budete a čo sa bude hrať? Autorsky sme neinklinovali k tomuto, prakticky sa preberali tie zlity, ktoré boli divadlá, sa vyberali a prakticky aj ten súbor, ktorý
účinkoval, tak chcel, že toto si zahráme, tamto si zahráme. Čiže také kolektívne rozhodovanie, hej, to vtedy. Že inklinoval som k ním, aby zase nám neodišli ako týždeň, po dvoch týždňoch povedal, odchádzam, aby ho to aj niečo ťahalo. Hej, ale prakticky sa dostávalo k tomu, že som tie hry potom upravoval dramaturgicky a tak ďalej. Tie staršie texty na tie novšie texty, že to išlo týmto smerom viacej ako vytvárať, viete, tú autorskú činnosť, aby už bolo asi nad rámec. A zvlášť v začiatku. V začiatku, tam by už nemohol inklinovať ten určitý člen, prakticky bol by autor, tak už by mal dosť veľa starostí navyše ešte aj nacvičovať ten súbor. A teda podľa čoho ste vyberali tých autorov? Čo vtedy bolo v repertoáre? Čo ste hrali a koľko ste toho hrali? Lita ponúkala klasikov a tak ďalej, niektoré veselohry, niektoré drámy. Čiže bolo treba zahrať aj tú vážnejšiu tému, aj takú veselšiu tému. Boli ste nútení v tom čase, teda dá sa povedať, za totality do niečoho? Mali ste niečo predpísané? Ja som ešte predtým, popri tom hrával ešte v Žiarskom Ačku ako herec a tam som sa stretol s takými predpísanými vecami, že toto a toto musíte vyhodiť, toto a toto nemôžete. Ale obchádzalo sa to tak či tak. Tak či tak a hľadali sme, že kto mal ako ho viac. No ale tu teda v Žarnovici, v tomto súbore, tu to nebolo také badateľné, hej? Tu nebol taký priamy dosah, lebo tie súbory nezasahovali až do... Teda nepostupovali ďalej, tie Ačka boli na vyššej úrovni, hej? Neklalo to oči, keď no, už teda, no? No, neklalo to oči, lebo to bolo trvalo tu a nešlo to už ďalej a ďalej by to bolo vidno. Tak to znamená pre mňa, že niečo ste si tam aj dovolili v tej ére? No, niečo sme si tam aj dovolili, napríklad, keď sme hrali od Kočana Ďurko, Ďurko, horúci zemiak, tak sliepka vysedela a horúce vajce a my sme ho tam dali a ten autor, uj, toto by tam nemalo byť, lebo toto ani národne nedalo. Ja viem, takže... že sme to tam skúsili dať a nič. Prešlo. Či boli voľaké? Nezakopol nikto. Nikto, ne? Nezakopol nikto. Lebo vtedy sa dosť často udávalo. Bola to páčivá vec, tak prečo by sa to nemalo? Nemalo tam vec. Dobre. Ďalšia dáma po vašej lavici je pani Beňová, teda prvá herečka, teda jedna z prvých, aby som teda opravil, že teda neboli ste prvá, jedna z tých prvých. Tak ako si vy spomínate na svoje začiatky a prečo ste sa vy vlastne dali k divadlu? No, moje začiatky, tie idú veľmi ďaleko. Pretože ako 4-ročná som hrala na Španej doline v rozprávke o 12 mesiačikoch. Potom detské úlohy, nie? Áno, jedna z mesiačikov. Potom v Žubkove sme hrávali divadla práve pod režiou Eda Drienku a Mani Drienkovej. No a vlastne ja som potom, on mi odišiel do Žubkova učiť preč. No a vlastne tým pádom ma zlanárili sem. Takže vlastne tu sme začínali a tých spomienok je strašne veľa. Aj úsmevných, aj neúsmevných. Takže vás nemuseli nejak lanáriť a teda nútiť alebo prosíkať? Mňa veľmi nebolo treba. Nebolo. Vy ste už boli od detstva, dá sa povedať, rozbehnutá. Rozbehnutá a to, že v tom Žubkove sme hrávali. Tam aj so žiakmi sme hrávali. Takže mali sme dosť takých vecí, ktoré sa hrali. A ako sa vám to javilo, keď ste sem prišli, dá sa povedať, do nového súboru? Bol to väčší a profesionálnejší, alebo práve opačne, že bol oproti tomu Žubkovu napríklad? Lepšie povedané, tam nehrali so žiakmi. Čiže učitelia a žiaci hrávali. Čiže to bolo niečo iné. To bolo niečo iné. A tu zase sme hrávali, proste to bolo väčší súbor. No ale zase tu všetko boli mladí, lebo boli z učilišťa. Mladí, čo prišli učni. A tých som mala na starosti, pretože keď sa odchádzalo z divadla, ja som mala na starosti, aby prišli v poriadku na učilište. Aha, čiže aj také pedagogické vedenie. Áno, takže mala som toho dosť. No a tých spomienok je prestrašne veľa. No, tak skúste takú najvýraznejšiu, čo vám teda... Najvýraznejšie bolo divadlo Kar na konci roku.
keď ľudia odchádzali s plačom, to 90% ľudí plakalo a ďakovali nám za túto hru, že sme hrali, pretože to bola realita. Takže to teda bola taká spomienka. Kedy to bolo? V ktorých rokoch asi zhruba? No, neviem. 70. 80. Nie, to už bolo neskôršie. 80. hej, no. Musela som sa pozrieť, že keď to asi bolo. Dobre. No a potom ďalšie tieto hry, čo boli od Strindberga, čo sme hrali, tak tam teda ozaj bolo. Tam horela jedna krásna rúža. Ako mala horieť? A horela. Lebo ja som ju poliestrčila do benzín, do liehu. A tá rúža proste sa štrkla, zápalka, symbolika, to bola na konci, všetko zhaslo, táto rúža akože horela. Už vtedy ste mali špeciálne efekty, sa tomu hovorí dnes? No vtedy na tom boli špeciálne efekty a fakt. No a potom ďalšie tieto, čo sme hrávali, tak v Bratislave sme hrali divadlo, v Bystrici sa hralo, no a po týchto súťažiach námestovo, Revúca, kde sme boli, Palárikova, Raková, Scénická žatva, dole Šurany. Takže vlastne 3/4 Slovenska, čo sme pochodili s divadlami. Dobre. A zážitkov veľa. A teraz opačné zážitky. Je niečo, čo by ste boli rada vymazali z pamäti a neradi na to spomínate? Ja že ste mali nejaké faux pas? Jo, tých bolo veľa. Čak stávky, tých bolo veľa. V Ľukavici sme hrali divadlo. Tam išla opona, samozrejme, zodvihla rám, čo držal, kulisy, no a kulisy padali, tak sme museli chytať. Tu sme hrali modrú gladiolu a mali sme šporák nakreslený. Na vrchu bol varič, no a na tom variči sa robila praženica, no a tam spredu sedeli ľudia, no a samozrejme jedna pani prišla za nami, že prosím vás, ja idem piesť na svadbu, mohli by ste mi ten šporák požičať? Alebo potom sme hrali tiež túto modrú gladiolu a ja som akože tú praženicu pripravovala, prišla mucha, ja som tú muchu z nosa odohnala, tá rovno padla do praženice. No ale tak samozrejme Dušan Dávid musela akože zesť, ale som povedala, tam je mucha, daj si pozor. No, zážitko máme strašne. To boli také veselé. To boli ozaj také veselé, že teda... No, nebo trapasy a ešte jeden, čo bol teda riadne fopa, to teda bolo sakramenské, to bolo v Žiari, to musím povedať v každom prípade. Preto zapýtam. Hrali sme Káru plnú bolesti a Ferko Priehoda, Daša Bocianová mu doniesla misku, akože s polievkou. No a my sme mu tam hlieli pálenky a to by nebolo nič, ale mu dole na spodok dali poslednú stopolu hlásky a on tú polievku mal s plačom jesť a my sme sa všetci rehotali, lebo on nevedel, čo tam je, on si myslel, že je voda ako vždy. No a bola tam pálenka, ešte toto a on sa musel udržať, aby sa nezasmial, no a my sme sa šovali, že teda... No, mali sme... Statočne zjedol tú polievku? Zjedol? Musel, len potom sa musel otočiť, pretože bolo to veľmi tuhé. To je takzvaná škodra do zrca hercovi. Tak povyvádzali sa kadečo, ale vždy sme mali proste také. Ale nebolo to také, že niečo, ja neviem... Zo zákernosti, to bolo proste... To také kadejaké veci sme si porobili, ale to... Takže nič také nestalo zvláštne. Ešte povedzme nejaké vaše také najvýraznejšie aspoň úspechy. Predpokladám, že ste ich mali množstvo, ale teda na čo ste hrdí ako súbor boli v tom období. To boli tie ocenenia rôzne, čo nám dá, čo sme boli. Tak skúste nejaké. Sme sa, no do Šurian sme sa dostali. Tam boli sme v Šuranoch, to teda tam je scenická žatva. Tam tie sme získali, tam bolo druhé, tretie miesto, druhé, prvé. Nemohli sme mať prvé miesto, pretože bol tam jeden súkromník a ten musel vyhrať. Že on povedal, že musím ja vyhrať a nie druhý. Aha. Takže, lebo on do toho súboru dal veľa peňazí. Ale pritom mal železné klietky, kde mal naťahané káble na 220, 380 to tam mal. Proste to, my sme trpli, keď ja začalo pršať. Takže tých úspechov fakt bolo strašne veľa. To, kde sme chodili na súťaže, tak to sme vždy všetko vyhrávali. Sadílek, ktorý sme hrali hru snov a nakoniec sme aj tak niektorí súbor vypadali.
prípadov, ale my sme sa dostali z tohoto hrou na scenickú žatvu, čo v tej dobe prakticky súbor skupiny C sa nikdy nedostal, lebo vtedy boli tie súbory rozdelené na A, B, C. Mm-hmm. Väčšinou začínajúci vyspeli a Ačkársky jeden rok sme postúpili, myslím, do Bčka. Najvýraznejšia hra, ktorá bola, to bola Kára plná bolesti, bola to dráma. Z toho sme sa dostali prakticky až na celoslovenskú prehliadku. A nakoniec z tohoto, čo som spomínal, Hrosnovu, Strindberga, tam sme boli na scenickej žatve. Mm-hmm. No a ešte jeden zážitok, veľmi dobrý. Práve v tejto Káre plnej bolesti, tam sme mali jedného veľmi pekného bieleho zajaca, angoráka, teda akože súčasť hry. To bolo v Šuranoch, no a tam zajac poskakoval. No a samozrejme, že tam zanechal po sebe nejaké tieto stopy. A jeden taký malý chlapček zrazu zakričal, že aha, on je živý a aj bobky nechal. Takže zážitko, ono strašne veľa máme, fakt to... A mali tam ako člena súboru. To bolo, hej. A ľudia nám napríklad nosili žrať. Prezenčné listine. Aj prezenčné listine bolo. Takže z toho bolo, takže... To ťažko je, bola čo vidieť, niečo vidieť, že čo bolo to naj... Čo? Predstavenie je to pravdepodobne nový zážitok, Andre. Aj... Ten káder bol akože základný, čo sme boli, ale vždy niekto ešte k tomu akože prišiel nový a tak. Mm-hmm. Ale kamarátstvo, proste to bolo akože... Dobre, posuňme sa ďalej. Nie náhodou po vašej lavici sedí ďalší zakladajúci člen, pán Gondko, pretože ste vlastne trvale, alebo dá sa povedať skoro vo všetkých hrách, hrávali spolu manželov. Takže vy ste takí imaginárni manželia. Tak pán Gondko, čo vy a ako si vy spomínate na svoje začiatky? Prečo ste vy začali? No, ja 25 rokov, alebo 4 ročie som žil v Hamrach, kde som sa narodil a tam začali moje divadelné začiatky. Mali sme tam pána učiteľa na základnej škole, ktorý sa venoval takýmito záľubami a nasvičoval divadlo so starými, aj s nami, s deťmi, ako so školákmi, ale potom už keď sme boli väčší, však a starí divadelníci ostarli, prestali hrávať, tak my ako takí mladí sme poprosili toho pána učiteľa, či by nás ako... Nenazvičoval. Či by s nami nezahral také divadlo a tak. A tak sme začali, tak sa na to podujal. No, hrali sme samozrejme také dedinské hry, kde bolo treba aj starý, aj mladý, starý sme nemali. A mňa sa prejavil taký talent, že som vedel napodobňovať, imitovať rôzne hlasy. Bol napríklad u nás v Horných Hamrách ľudový rozprávač Ľudo Zelienka, Ujo z Detvy, známy. A ja som ho skľudom napodobnil, tak sme potom spravili ako mládežníci, sme si spravili ako takú estrádu veľkú, kde som robil tohto ľudového rozprávača a rôzne scénky sme si ponachádzali. A tak to boli naše začiatky, no takto sme si trávili čas voľný po večeriach v noci, teda v zimnom čase. No a... Treba povedať, ja hneď teraz musím povedať, že vy ste za ten herecký svoj výkon, že to nerozprávate len tak, že vy ste boli aj ocenení za ten herecký výkon. A to už bolo potom, to už bolo potom. No potom, ale áno, chcel som divákom povedať, že... Ale začiatky boli voľmi Androv, no a potom som sa oženil, prisťahoval som sa s týmto Žarnovici, býval som v susedstve s Tonkou, no a... Tak keď zakladala ten divadelný kružok, tak ma oslovila ako dobrého známeho. Že či by ste?
No, či by som ako nešiel, no tak som akože súhlasil, lebo mal som k tomu vzťah, skrátka. No a hrávali sme potom tu v Žarnovici. No v Horný Jamrach sme aspoň, čo ja viem, takých 10 divadiel, každý rok jedno sme hrali. A toto sme tiež tak asi približne každý rok skoro jedno. Čiže tiež celý život hrávate, hej? A... Čiže taká možno všeobecná otázka pre všetkých, kedy ste sa, dá sa povedať, rozpadli? Kedy tento váš súbor zanikol? A prečo? Vie to niekto? Súbor zanikol, ani nezanikol, ale z určitých dôvodov. Proste prestala činnosť, ale tá bola vlastne len prerušená na 2-3 roky. Prakticky po onej, po prakticky 660-nici, tam už potom začala tá činnosť toho súboru troška tak sporadicky. Ale prečo? Nevieme prečo, nevieme si to vysvetliť a tak ďalej. Tam tá oslava sa vydarila ako boom. Väčšina tých divadelníkov to boli divadelníci, ja som to pozhaňal ešte aj z celého okresu, Pitelova a všade, kde sa divadla hrávali, lebo som chodil ako cez okres radiť tým divadlám ďalej dookola na tej vyššej troška úrovni, myslím si, že aby sa to podporilo viac, to divadlo. A na základe toho sme na tú 660-nicu Edo Drienko písal praktický scenár, ja som to režíroval a tam, či bolo najviac toho vypätia, to sme nacvičovali mesiac, dva dopredu, to bolo, to boli stovky ľudí, komparzy ešte aj zo Žarnovice a tak ďalej. No a či tam sa vybila tá energia a tým pádom ako potom to išlo. Tak nebol teda tým pádom žiadny zlom, ako nepohádali ste sa jedného nie, dňa? Nie, len hovorím, že neviem na základe čoho, ostal takýto troška útlmík a potom sa to tak sporadicky začalo robiť. Ja som už vtedy nerobila. Ona už vtedy tam ja nerobila. Ja som bola už na dôchodku. Čiže možno... A už tam boli treba z iní ľudia, nehovorím, že to bola ich vina alebo nejako iná vina. Skrátka, nevieme presne, prečo tento oný bol. Ja som potom ešte aj chodieval do Levíc, čiže tam som hrával so starým Ferom Držíkom. Aj tu a potom som mal tam ešte jeden súbor, dvaja manželia, prakticky celkom malé divadlo, to robím do dneska s nimi 10 rokov, vyššie 10 rokov. Dobre, popri tom, na záver, čo hovoríte, to rozbieha tu. Čo hovoríte na súčasnosť, ako sa to rozbieha teda a čo hovoríte na tú mladú generáciu? Teraz sa zase dala dokopy nejaká taká mladšia, takí mladší ľudia, alebo novší ľudia, kde sa zase vznikla potreba prakticky obnoviť to divadlo a ísť zase ďalej. Čiže aj tu pomáham prakticky v tom divadle a zase sa nám to rozbieha. Takže vidíte perspektívu a budúcnosť tohoto divadla, teda myslím Žarnovici, tohoto súboru, ktorý sporadicky vznikal a zanikal. Áno, ono je to nie len v jednom meste, musí to byť ďalej, je to aj Hliník, sú aj ďalšie tie divadlá, ktoré zanikajú, niektoré idú, ale to gro by malo ísť. No. Snažíme sa to roztiahnuť na širší ony, aby bolo viacej tých divadiel a najmä kvalitnejšie. Doba je náročnejšia, tak či tak, je tu televízia, rozhlas, všelijaké relácie, tak tí ľudia to vedia porovnať. No a ešte jedno. 13. mája 2011 bola znova uvedená divadelná hra Juvelír, ktorú sme vlastne tu začínali. Vtedy? Áno, z tej prvej a teraz v máji 2011. To obnovené, ten obnovený súbor začínal s tou istou hrou, čo presne, sa začínal. Presne, čo vtedy. Dobre, tak na záver ja už len teda musím spomenúť pre divákov, že tento rozhovor nie je teda len taký náhodný, pretože v tomto roku tento súbor, aj keď teda vznikal, zanikal, ale každopádne tento súbor oslavuje svoje okrúhle 40. narodeniny a ja som veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie a prišli ste si pre divákov na tie svoje začiatky a začiatky tohoto súboru zaspomínať. A ja vám všetkým ďakujem za pozornosť a teda za tieto vaše spomienky. Dovidenia. Ďakujem. Aj ďakujem.